Určitě si chceš toto nechat oblečené? Áno. Jisto? Nějaký problém? Ne, žádný problém. Akurát, že... Má růžový sveter? Ne, to ne. No, lebo ak chceš vedieť, tak moja sesternica mi ešte dala kopu oblečenia. Je tam aj fialový, aj fuksiový sveter, takže môže sa prezliecť. Nie, ale... Ale čo? Tak akurát, že sú to dievčenské svetre. Aha, a to čo sú, že dievčenské svetre? No čo to je, no tak... To sú také svetre, čo sú ružové, fuksiové a podobne. S litrami, motýlikmi. Žiaden chlap by si to neobliekol. Majko, ja som si o tebe nemyslela, že si takýto mačo. No to vôľ, nie som žiaden mačo. Som iba realista. Aha. A vďaka realistom, ako si ty, sme sa stále nezbavili predsudkov a sexistických stereotypov. No trochu preháňaš, nie? No nepreháňam. Ty si iba myslíš, že Tomášovi nechceš dovoliť dať si rúžový sveter, ale v skutočnosti podporuješ jeho vnímanie spoločnosti patriarchálnou prizmou, ktorá neuznáva rovnosť pohlaví. Ale Luisa, ja len vravím, že nie je nutné, aby sme ho podporovali v nosení dievčenských vecí. To je všetko. Aha, takže si myslíš, že vedome usmerňujem voľbu oblečenia nášho syna na základe svojho sociálneho presvedčenia? Ale nie, no, tak možno nevedome. Mami, môžem ísť takto do škôlky? Jej, to je dokonalé. Čo si vravel? Nič. Nechaj tak.